Dobrý deň, vítam vás v obci Limbach. Mám pre vás zaujímavú ponuku pozemku na predaj. Tento výnimočný pozemok je ideálny pre výstavbu viacerých domov alebo jednej veľkolepej vily. Panoramatickými výhľadmi na okolité Karpaty budete mať pocit, že ste našli kúsok raja na zemi. Tento rozsiahly pozemok má rozlohu 4590 m2 a ťahá sa až po ten horizont. Limbach ponúka pokojné a príjemné prostredie, ideálne pre rodiny, ktoré hľadajú únik od mestského ruchu, no zároveň chcú byť v blízkosti Bratislavy. Limbach je obec s bohatou históriou. Datuje sa od roku 1350. Ak vás ponuka zaujala, kontaktujte ma, som vám v dispozícii a teším sa na osobnú obliadku s vami.